Je 20. december, asi pol štvrtej po obede, na detskej železnici stále pracujú a dejú sa tu veľké veci, o aké ide nám už porozpráva riaditeľ detskej železnice, konkrétne občianskeho združenia, pán Ľubomír Lehocký. Dobrý deň. Dobrý večer. Tak dnes vlastne pred malou chvíľočkou dorazil z Rumunska náš nový vagón. Prvý z dvoch, ten druhý by mal doraziť niekedy na jar, pred začiatkom sezóny. Je to v podstate unikátny okamih, pretože od svojho zrodu detská železnica nikdy nenabrala a nezískala žiadny ďalší osobný vagón. Tento vagónik bude slúžiť aj pre zimnú prevádzku, bude vyhrievaný, je uzatvorený, v lete sa bude dať veľmi pekne otvoriť, takže si myslíme, že to bude ďalšia veľká atrakcia u nás na Košickej detskej historickej železnici a opäť to vlastne zatraktívni prevádzku, zvýši kapacitu. Sme radi, pretože na tento vagónik sa ešte na prelome novembra, decembra skladali aj dobrovoľníci z celého Slovenska, aj z Košíc. Sme veľmi radi, že nám prispeli na to nejakou sumou, či už SMS-kami alebo do pokladničiek. Takže je to potešiteľné, ľudia nás podporili. Samozrejme, veľkú časť sme museli doložiť my, ale vagónik je tu a verím, že teda potom po patričných nejakých jazdných skúškach sa zaradí opäť do prevádzky. Môžeme ešte povedať, že vagóny pochádzajú zo švajčiarskej železnice úzkorozchodnej, ktorá mala rovnaký rozchod ako my. My sme tieto vagóny kúpili, partner z Rumunska nám ich pomohol prepraviť vlastne do opravovne v Rumunsku, kde vagón prispôsobil, vynovil, zrepasoval pre potreby jazdy na detskej železnici v Košiciach. No a vlastne po 24-hodinovej ceste s neplánovaným dlhým stáním na rumunsko-maďarskej hranici dorazil až teraz popoludní, hoci sme to mali už teda robiť ráno. Dnes to naozaj už iba vyložíme a budeme sa tomu venovať potom v neskôrších dňoch, veď napokon Vianoce klopú na dvere, ale sme aj tak radi, že sa to všetko stihlo, takže prídeme, položíme na koľajnice, samozrejme dnes nás čaká ešte preprava Katky do depa, pretože tá si vyžaduje takisto ďalšie opravy. Takže dnes teda do večera, do noci máme práce až a v takýchto podmienkach, ale sme zvyknutí na všeličo. Viem, že ešte sa tu na železnici bude konať silvestrovská jazda, no teda nie tu, ale na veľkej železnici, tak by ste mohli pozvať aj týmto spôsobom Košičanov? V Košicach bol vždy obľúbený tzv. Detský silvester, pripravovali ho v divadle a my sme v podstate tak nadviazali na tú tradíciu detských silvestrov v Košiciach a tým, že aj my pripravujeme detský silvester, predsa len možno mamičky si potrebujú pripraviť čosi v tej kuchyni a tak vyženú napríklad oteckov s deťmi niekde do poludňa. Samozrejme môžu ísť za rôzne krásami, inými mestami alebo do prírody. Ale my zase ponúkame takúto jednu z možností. Vyberieme sa vláčikom do Kisaku, na Kisacký triangel. A potom pôjdeme v taký skromný výlet, výstup na tamojšiu horáreň, kde si dáme možno teplý čaj, zídeme dole, zjeme kapusnicu, ktorú nám prichystajú v obci Kisak. No a odveziem sa zase do Košíc a ako sa hovorí, pekný deň za nami. Ďakujem veľmi pekne za pozvánku aj týmto pánovi riaditeľovi Ľubomírovi Lehockému a veríme, že bude aj tento vagón slúžiť. Ak sa nevidíme ešte, prajem krásne sviatky. Ďakujem napodobne aj všetkým divákom televízie Košice dnes.